OK, to viem vymeniť, jedno aj druhé, to je v pohode. Záleží, či použije Hero Power a vymení mi tu 5 jednotku. Každopádne, aj keď mi vymení tu 5 jednotku, 2, 4, 3, tak môžeme zahrať Duplicate, Flame Cannon a Flame Cannon, čo je vynikajúce. Jo, super. Presne toto som chcel. OK. Teraz si budem myslieť, že mám Mirror Entity. Ďalšie kolo si môžeme zahrať Counterspell. Áno, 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 áno a ešte 3-krát áno. Ty kokos, keď mi to zničí, tak ho roztrhá. Toto je kruté. Toto je kruté. Čo si blázon, toto je kruté. Jeden meter je ešte málo, ok. Koľko hrám Hearthstone a či som do Hearthstone dal real money? Hearthstone hrám zhruba 1,5 roka. A vieš čo? Dal som možno do Hearthstoneu takto. Kúpil som si Naxxramus a League of Explorers. Čiže tie dve adventúry som si kúpil, čiže to je dokopy 40 €, plus možno som dal ešte nejakých 40 € za balíky. Čiže za rok a pol som do toho možno dal 80 €. Viac ne. No vidíš, Monster, nakoniec ty kokos ten dvojitého Barona Geddona mať, tak to je dosť prísne. To som odletel teraz. Lol, tak toto bol neskutočný play. Toto bola zábava a zábava, fakt nechápem. A môže dať Baron Geddon sám sebe damage? To je dobrá otázka, to ma celkom zaujíma. A Baron Geddon dá Baronovi Geddonovi damage, lol, to čo je? Lol, to som netušil. Tak to je mocné. To som fakt netušil, že sa toto môže stať. No lol.